Tento seriál je tvojou nejakou prvou hereckou skúsenosťou, alebo si už niekedy niekde hral? Je to moja prvá herecká skúsenosť. A ako si sa k tomu dostal, alebo ako vôbec tá spolupráca nejak vznikla? Tak mňa oslovila TVO, aby som spravil nejaké skladby do tohto seriálu a nakoniec sa stalo to, že tam hrám. Vydávam hudbu pod názvom The Curly Simon a potom kapela sa volá Don't Trust Butterflies. Prečo si vôbec začal s hudbou? Tak neviem, ono to tak ku mne nejak prirodzene prišlo a od malička som chodil na klavír. Koľko som prespal chvíľ, dymom sa zálim, keď sa mi viac už nechce stáť.